Predstavte si, že navrhnete úplne nový bicykel dnes večer a zajtra ráno už stojí pred vami v životnej veľkosti. Presne tak vyvíja svoje produkty spoločnosť Radio Flyer, známa výrobou detských vozíkov, trojkoliek a rodinných bicyklov. Pri vývoji nového elektrického cargo bicykla Loop potrebovali výrazne zrýchliť celý proces návrhu. Každá zmena dizajnu totiž znamenala výrobu kovového rámu, montáž a čakanie, ktoré mohlo trvať aj 1 až 2 mesiace. S priemyselnou SLS 3D tlačiarňou Formlabs Fuse X1 sa celý proces radikálne zmenil. Namiesto desiatok malých dielov dokážu vytlačiť takmer celý prototyp bicykla počas jednej noci a ráno jednotlivé časti zlepia a ešte v ten istý deň môžu testovať nový návrh. Vďaka 7-násobne väčšiemu tlačovému objemu oproti predchádzajúcej generácii dokážu tlačiť veľké diely v jednom kuse. To znamená menej spojov, jednoduchšiu montáž a oveľa rýchlejší vývoj. Výsledok je pôsobivý. Radio Flyer dokáže vytvoriť až 3-krát viac návrhov pri 9-krát menšej potrebe manuálnej práce. To im umožňuje rýchlejšie overovať nové nápady, pripravovať realistické prototypy pre obchodných partnerov a dostať nové produkty na trh oveľa skôr ako konkurencia. Fuse X1 tak nie je len ďalšou 3D tlačiarňou. Je nástrojom, ktorý premieňa nápady na reálne produkty doslova z večera do rána.